Včera som použil, ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň, ahojte. Mám prevozím. Mám prevozím dopredu. Dík. A ja som veľmi rád, že v našom univerzitnom kostole, v kostole Svätej rodiny, môžeme privítať dnešný deň našich dobrých pastierov. Otca arcibiskupa, veľkého kancelára našej univerzity, otca biskupa, ktorý je tu aj v mene diecézneho otca biskupa, taktiež vzájomné prepojenie Kristovo a jeho tela. To znamená prosiť ako on. Teda nie hocičo podľa svojej aktuálnej túžby a chuti, ale v úsilí čo najlepšie plniť Božiu vôľu. Vtedy máme prísľub, že dosiahneme všetko, o čo ho prosíme. Dnes Boha chválime za ovocie. Vlastný pán biskup Jan Pokoš, provincia, veľvyslov Marek Vaňuš, vážený pán dekán, pán